Podobne dnes postupujú antikultisti proti rôznym náboženským skupinám, keď budúce obete pomocou infoteroraktov nálepkujú za sektárov, pričom v spoločnosti vštepujú postoj, že sektár rovná sa nečlovek. Tu by som vás chcel upozorniť na ďalšiu skutočnosť. Ide o to, že propaganda, podobne ako teroristický čin, je súčasne zameraná dvoma smermi. Jedna strana je plánovaná činnosť zameraná na potenciálny cieľ a druhá strana je činnosť zameraná na všetkých ostatných, na národ. Teda na svedkov páchaného zločinu. Napokon na uskutočnenie takejto operácie, tak ako predtým a teraz antikultisti, potrebujú súhlas verejnosti. Ak nie aktívnu podporu, tak aspoň tichý súhlas, ale nie odpor. A na to potrebujú najprv presvedčiť ľudí, že tí, ktorých si vybrali za svoje ciele, sú pre spoločnosť nebezpeční, že predstavujú potenciálnu hrozbu. Ľudí najprv zastrašia, čím uspia ich ostražitosť, a potom ich podvedú, aby sa pridali na ich stranu.